Počkaj, točím. Ideš. Jazda. Jazda. Nech ti to nejeme, ty. No pokára. Ideme, jaký šli? No. No pustíš to na internet, tak to dojde do toho, ne? A môžu ísť do piče, čo? Lebo to by seriálo, neviem, a potom na tanku na to padne, takže ideme do plánu. Akorát, keď je na to, že letí ma natáčal, som aj naháňal. No, papa. Môžem mi cigaretu. Papa. Abdul. A to je dlho sa dalo. Keď to táto. Ale dlho trvalo, keď to spravil kúče. No, napadil som sa rozhodol, máš to aj dobrý do vypernov. Á, brno do whisky. Napadil som sa odhodol, go do piče. Chod do piče. I do piče už. No však ja ťa netočím. Ne. Dám ťa ako. Okno, a ideš. No. Ale ja nechcem, to si nechaj pre seba, to zrkadielko. To si nechaj. Správa tanky, môžeš ísť. Ľava taký, ideme. Poďme, Puta mama, nie si vidieť, ideme do toho. Á, koľko? Poďte, čo progíme? Poďte na popotí, ja sa to. Ja to sem nie. No pekne, pozor. Lege láke. Navíjať si ešte. Áno, nebo tu. Ty. Nápú urobiť na čo. Viem, bude tak. Ten kokot. Ej, viebeme ho po krku, dobre. No, daj boja. Jeb na neho kokotka. Musel by som odložiť telefon. Nej na to, že by si ja potom premo. Ne. Piča, no ne. Jak ti jedne ty soplačka vyjebaná za piče soplačka? Za truby! Ide tak? A to som zvedavý na ten kruhový objazd, ako spravíš. On môj poslanec. Ideš. No, čakám. Kúkam. Áno? Trúba! Ja mám kúru. Jeba, to je policajt, čo? Tak ty si ide policajt, to ty kúko. Ideš? Neviem, ona kričí, že policajti. Ja mám policajt. A máš? No čo to? Ty mám fúmač. Pane Zahán. Najlepší bol fofo. Ja by ho to tak krutý. Fontán. Milanko, jaký Počúvaj, to je za nama. Však si hovorí, Milanko, ide za nami blikáčik, Dilino. Jaký Milanko? Amiano, Lekino. Lekino, počkaj, vyzviniem kýbala. Dobre, Ale áno. to máš ty pásku. Ty nie sú. Rozjeb mi bránu. A to ti rozjeba bránu. To je to umrezbu.